Počkaj, zoberieme kabatík, zoberieme kabatík. Čo, kabatík? Ja ďakujem. A odicni, von. Au, vy sa tam preskočila iskra. A vráca s ním späť. Vráca s tým s kabatkou späť. Tak, tak vám odám sa. Ja by som dala asi aj vizitku, ale ja sa veľmi ospravedlňujem. Ale moja dcerka na to niečo vyjela a sú trošku dokrčené. Ó, to je krásne. To je milé. To je milé, to je taký ten detský dotyk. Taký ten detský dotyk. Môžem tie vzorkovníky rovno teda? Môžem tie vzorkovníky teda? Sadni si a začať som listovať ako v knižke. Sadni si. My sme firma, ktorá je na tom už dlho. Pán Krajšer sa tomu venuje. Začí sa uchechtávať. Ja som sa snažila vybrať také, lebo viem, tak toto je výborné. Toto ste videli? Toto je výborné. Toto ste videli? Na rôzne tie materiály. Poprosím vás tichučko, chvíľočku, lebo ja sa potrebujem nacítiť na tú látku. Potrebujem sa trošku nacítiť na tie látky. Aha. Začni si to šúchať o tvár. To je strašne príjemné. Strašne príjemné. Zavri si to celé okolo tváre. No my si zavri tvár do toho. A šúchaj. To je veľmi... Asi ju mám. Asi ju mám. Tak asi táto. Tak asi táto. Lebo to je strašne príjemné. Tak, tá je strašne príjemná. Áno. Dobre, tak ja poviem pánovi Krajčírovi. Aha, že táto. Táto má meno, táto látka? Má to meno? Táto látka? Konkrétne ten vzorkovník, to je... Nie, táto látka má nejaké bolo volásať? Nemá. Môže byť dať meno? Môžete. Tak jej dám meno. Tak jej dám meno. Skúste mi pomôcť nejakou. Skúste mi pomôcť nejakou, ako už nazveme. Dajme jej meno. Zebra? Černobiela? Zebra tá si vyžaduje skôr také aristokratickejšie, to je vznešenejšie meno. La Cocoa sa bude volať. A napríklad? La Cocoa. La Cocoa. La Cocoa. La Cocoa. Čo poviete? Čo poviete? No. Takže objali si lány na stôl teraz, takže viete, lebo by som potreboval... Viete, lebo... Ja by som potreboval... V podstate by som potreboval... Zvýrazniť, akože tú dolnú časť postavy, ale tak zvýrazniť lány na celý stôl. Zvýrazniť, ako jednak tú dolnú časť postavy? Ja si láhnem, aby ste ma mohli merať. Ja si láhnem, aby ste ma mohli odmerať. To sa meria položiačky, nie? Tak položiačky som to ešte nerobila. Aha, tak to som nevedel, prepáčte. Ja som si poprosil, aby ste to postavili. Aha, okej, dobre. No, áno. A to od vás ešte nie som, aby ste si dali gate dole. Ježiš, to neurobím. Toto jedno nie. To neurobím, ale postavím čokoľvek, sa. Čokoľvek, ale postavím sa, okej. Dobre, postavím sa. Postav sa úplne k stene, naplač sa k stene. A tvárou k stene. Tvárou. Ja si vysoký. Bližšie. Tu, takto? Môžem stať? Takto, okej. Napríklad. Ja? Fú, 1,94 mám, myslím, 184? 194, 190. 192? 192 mám. Určite. 192 dajte. Dobre. Ja som vysoký. Prepač, som by to nezvládol. Kto? Jemnúko. Kto? Kto chce mať? Kto? Rozpažiť si. Ja? No tak to, dobre. No, utekaj preď. A môžem ho odstúpiť od trošičku? Keď k tebe, tak utekaj preď. No. Ježiš. Strašne príjemné sú tie látky, strašne. Veľmi príjemné sú tie látky, naozaj sú. Ja by som si taký vzorkovník nemohol nechať. Nemohli by ste mi nechať taký vzorkovník? Nie. Bohužiaľ. To som si čítal. Respektíve, môžem sa opýtať. A že do skúšky. A dá sa to aj teraz zistiť? Vedeli by ste sa teraz opýtať? Ďakujem. Ďakujem. A začal sa akože šúchaj o ten vzorkovník. O ruky si to šúchaj, o tvár. Ruky si šúchaj, krk, všetko. Hlavu. Tak zostaň takto. Á, toto je dobré. Toto je dobré. Koľko stojí taký vzorkovník? Koľko stojí taký vzorkovník? Dávam, čo chcete. Toto vám neviem povedať, ale keď mi zdvihne telefon, tak vám to budem vedieť. Dám len, čo budete chcieť. Ja vám dám, čo budete chcieť. Nechajte vzorkovník. Do skúšky. A koľko stojí jeden vzorkovník? Už sa ešte pýta pán Forgáč. Pán. 150 eur. Dobre, okej, tak mu poviem. 150 eur? Tak to nie, to si robíte srandu. Tak to nechcem. Tak to nie. Takže jedno, a jedno, keby som si vytrhol? A keby som si jedno... No to v to určite ne. Ja to tiež neviem. Ale kokoa? Ani nie. Nie. Dobre. Vymysleli sme si s juniorom takú reláciu. No, junior ešte nevie o tom, chcem ho prekvapiť. Ani junior o tom ešte nevie. Chcem ho prekvapiť. No je to prekvapko? A chcem tam mať také gate, no akože je to postavené na tých mojich nohaviciach. V podstate bude to postavené, ak sa bavím o kostýme, na tých mojich nohaviciach.
OK. Vy ste videli tak, no, že traja chrobáci? Videli ste traja chrobáci napríklad? Traja chrobáci. To je rozprávka. Áno, taká rozprávka. Tria papa, tria papa. Toto presne. Áno, áno, áno. Mám tie gate podľa tohto uši, čo dáte traja chrobáci. Sa ukľudni. To bolo for. To bolo for. Počúvaj, príde zemiak do električky. Príde zemiak do električky. A hovorí, prosím vás. Hovorí, že? Prosím vás. Je tu ešte niekto na šalát? Je tu ešte niekto na šalát? Vieš, a začí sa svieť. Že nakreslí kruh. No, čiže počúvajte. Junior príde taďalto. Taďalto. Taďalto, ale tuto zastane. Tu stojí. To je to nečakané, to je to nečakané. Že to je, ako to je ten nečakaný moment. Hej, hej, lebo a ja prichádzam stredom. Ja prichádzam. Ale čo je pointou tejto relácie? Akože máte mi v týto oblečený a potom, ale že čo? Fero, ty si strašne ideš do hĺbky. Fero, ty ideš do hĺbky zbytočne, chápeš? Ale však prvná, tak ja som do... Ty čo ma vidieš ráno z postele? Fero, upokoj sa. No dobre. Ale veď kľud. Nie, to je tak, počúvaj. Je to tak. Je to maďarská licencia. Je to originál, je to albánska licencia. Ľudia, maďarská licencia. A tam ľudia skáču do gatí. Tam zvýšky. Ľudia zvýšky skáču... Nie, počkaj, do gatí. Kto sa netrafí, okay. Kto sa netrafí, ide domov. Nemá body. Nemá body. A tie gatí nohy ani nemajú kam ísť. Áno. Áno, hopa. Ale to je len prvé kolo. Ale to je len prvé kolo. To je len prvé kolo. Druhé kolo je, že máš zaviazané oči. Do nich. Druhé kolo je... Dobre, no a to znamená, že čo? Druhé kolo že je... Že máte netrafiš, ale... Že budeš si... Nie, počkaj, to je prvé kolo len. To je prvé kolo. Druhé kolo je, že... Že máš zaviazané oči? Junior stále tu čaká, hej? Zaviazané oči máš? Máš zaviazané oči? Junior... Tak isto nie, nie, počkaj, ty sa robíš sa počkaj, to je normálne, uvidíš, jak... Čiže, ale prvé sú tie gate. Ale prvé sú tie gate, všetko má nadrozmernú veľkosť. Áno, lebo my skáčeme s juniorom spolu do jedných gatí. A končí to tak, že moderátori skáču naraz do jedných gatí spolu. Akože... Hej, no, a to, ktorý to... A to bude také, jak ten, čo býva na tých diaľnicách, tie rukávy? To je iný princíp. To je trošku iný princíp. Nie, tie gate aj tie trička sú predzmrazené. Tak musí to tričko vidieť na... To je tak, že... Počúvaj, tričko je predmrazené. Predmrazené, normálne, áno. Na minus 1000 stupňov. Na minus 1000 stupňov. Minus 1000 stupňov. To je tá licencia vlastne. To je vlastne, tam je ten princíp tej licencie. Vieš, no. Takže nohavice sú potom predmrazené. Sú predmrazené, jasné. No, všetko je predmrazené. Všetko je predmrazené. To je normálne, čo to sa točí v mrazení. Oni to teraz, oni sekajú iglu v Budapešti. A to teraz hej. Ja vážne hovorím. V Budapešti majú, normálne majú iglu. Teraz to sekajú. Teraz to sekajú. Podľa mojich predstav. Ja to môžem ukázať na fotke. Ja to môžem ukázať na fotke. Hľadaj si hodne. To je brutálna vec. To je jak také šílo. Teraz je to tak, že je to tajné. Ježiš, to čo mi... Počkaj. A našiel si SMS-ku. A teraz zvážnej. SMS-ka ti píšem. Počkaj sekundu, SMS-ka. Čože? No neviem. Čože? Čo bude toto? Nedel z obeda chodí pre deti toto? Či to je normálne prime time? Nie. No tak toto nie. Tak to je p***ti. To je p***ti. Čo sa stalo? Polož ten mobil. Tričko veľké. Tak to je p***ti. Tak to je p***ti. Dostal som dosť blbú SMS-ku. Dostal som dosť blbú SMS-ku. Topí sa tá, to iglu sa topí. Začal sa topiť to iglu. Každá tá jedna nohavica bude mať metra a pol, obo dokopy to bude 3 metra. Takto. A to je dosť veľa na to, aby sme vymestili. Tam je taká kvetina, schovaj sa za rohu, ale normálne sa pomaly odplíš. 1,5. Tak nenapadne. A tuto predáme, tuto, aby si dal, že obruč. Áno. A tuto obruč dole, aby to v normálne stálo a keď to má nejak skákať, čiže podľa mňa neviem, ako tam... Jak to tam vieš, lebo keď tam našli len pás, hej, tak to nebude držať, ale keby sa tam dali naozaj, že pás a do toho pásu nejak... Počuješ, hej, chápem. Chápem, jasná. Kresli, v pohode. No, počkej, tak skús to nakresliť celé, jak by to malo vyzerať. Nie, chápem, nechaj sa rušiť. Tam máš. No, že tuto to máš. Hej, chápem, a čupni si. A to tričko, čo? Čupni si. Nič, chcel som sa iba tak skrýť, že poď, že urob hu. Mojka sa so vzorkovníkom a my prídeme. Dobrý deň. Ako väčší debil som nikdy nebol. Ale musím povedať, že som sa veľmi dobre vymojkal s vašimi látkami. Hej. Ja musím presne robiť to, čo mi povedia. Ja som na teba kúkal, ja som si pýtil si si alebo ne.
To bol taký bordel, lebo tu boli, že dvaja... Čau. Ježiš, vyborili ste. Vyborili ste. Totálni profici. Prepáčte, kamaráti. Do konca. Čau. Prepáčte, kamaráti.